Druhá vec, o ktorej som chcel hovoriť, je tvorba Európskej diplomatickej služby. Kvôli zjednodušeniu to budem nazývať tak. Podľa Lisabonskej zmluvy má podpredsedníčka komisie a vysoká predstaviteľka pre zahraničnú politiku a bezpečnostné otázky baronesa Ashtonová pripraviť do konca apríla návrh na vytvorenie Európskej diplomatickej služby. Táto služba má zohrať významnú úlohu pri zefektívnení vzťahov Európskej únie s jednotlivými štátmi sveta. V súčasnosti debatujeme o tom, ako najlepšie túto službu vytvoriť, ako najlepšie zabezpečiť to, aby mala jedného náčelníka, pretože je to zložitý proces, niekoľko inštitúcií chce si vytvoriť silné pozície, takisto aj členské štáty, ale aby mohla táto služba fungovať efektívne, treba, aby mala jedného šéfa. Lebo medzi tým všetkým sa tak povediac pohybuje baronesa Ashtonová, ktorá musí tie dôležité otázky vyriešiť tak, aby služba v budúcnosti fungovala. Slovensko sa takisto zúčastňuje na jej tvorbe. Už sme dali aj návrhy na našich predstaviteľov, ktorí by mali v budúcej diplomatickej službe fungovať. A ja pevne verím, že sa nakoniec podarí vytvoriť jeden funkčný, koherentný orgán, ktorý bude naozaj slúžiť tomu, čo má, a síce tomu, aby Európska únia posilnila svoje postavenie vo svete.